Tyšči, ktorý bol nedávno vo všetkých médiách kvôli tomu, že robil údajne nejaké investičné podvody, nevravím, že ich robil, ale minimálne z toho je obvinený, tak len za to, že je obvinený, títo progresivisti, tieto progresivistické médiá perzekujú každého jeho kamaráta alebo každého, kto sa s ním len poznal a snažia sa ho penalizovať za to, že sa poznali s niekým, kto je obvinený z investičných podvodov. Je nepriateľ tejto komunity a nepriateľ je preto, lebo okrem toho, že Tyšči sa venoval investíciám, tak založil taký portál, ktorý sa volá že CC News. Asi ste to už videli, pretože v poslednej dobe naberali dosť na obrátkach a v očiach týchto ľudí sa previnili tým, že to médium bolo príliš objektívne. Nekritizovali len vládnych predstaviteľov, ale poukazovali aj na pochybenia progresivistickej opozície, alebo si pozývali ľudí, ktorých progresivisti dali na blacklist, ako som napríklad ja alebo Dani Kollár. Proste boli objektívni. Neriadili sa týmito nepísanými pravidlami mainstreamových médií, ktoré nastavili progresivisti. A zhodou okolností, akurát keď tento portál CC News začal číslami konkurovať tým najviac mainstreamovým médiám, ako je Denník N, Refresher, Aktuality a tak ďalej, tak práve v tomto období sa zhodou okolností začala polícia zaujímať o Tyščiho podnikanie. A dali ho do väzby, ale stále je len stíhaný. Zatiaľ nebol odsúdený, zatiaľ mu nikto nič nedokázal. Ale samozrejme, mainstream sa zaplavil článkami o tom, aký je to podvodník, ako okrádal staré babky a tak ďalej. Proste veci, ktoré majú vycucané z prstu, absolútne nerešpektujúc prezumpciu neviny.